Milosrdný Bože, z trónu Tvojej slávy, pozri na úbohé duše trpiace v očistci, pozri na ich tresty a muky, aké znášajú, na slzy, ktoré pre Tebo vylievajú. Vypočuj ich prosby a stony, ktorými volajú k Tebe o milosrdenstvo. Zmiluj sa nad nimi a odpusť im hriechy. Spomeň si, najláskavejší Otče, na muky, ktoré Tvoj Syn za ne podstúpil. Spomeň si na presvetú krv, ktorú za nich vylial. Spomeň si na jeho horkú smrť, ktorú za nich podstúpil, a zmiluj sa nad nimi za všetky ich previnenia, ktorých sa kedykoľvek dopustili. Ti obetujem presvätý život a všetky skutky Tvojho najmilšieho Syna, zanedbalosť spáchanú v Tvojej svätej službe, Ti obetujem jeho horúcu túžbu za opustenie dobrých a spasiteľných vecí, Ti obetujem nekonečné zásluhy Tvojho Syna. Za všetky krivdy, akých si od nich zakúsil, Ti obetujem všetko, čo Ti kedykoľvek milé preukázali. Nakoniec za všetky muky, ktoré správne musia trpieť, Ti obetujem všetko pokánie, pôsty, bdenie, modlitby, práce, bolesti, krv a rany, muky a nevinnú smrť, ktorú z najväčšej lásky trpel za nás Tvoj najmilší Syn. Prosím ťa, aby si ráčil prijať tieto milované duše do rajského šťastia, aby ťa tam velebili na veky. Amen.